Nachádzame sa v Rakitovciach v Banskej Bystrici, kde HD Reality pripravilo do ponuky tento dom so záhradou na predaj v rozlohe 698 m². Dom je situovaný vo veľmi tichej lokalite, takže ak hľadáte príjemné prostredie, tiché prostredie pre svoje bývanie, toto je ideálna voľba. Kuchyňa s obývacou miestnosťou je orientovaná na južnú a západnú stranu a preto poskytuje počas celého dňa príjemné svetelné prostredie. Zo vstupnej chodby máme vstup do samostatného WC, kúpeľne, detskej izby, spálne, obývačky s kuchyňou. V celom dome sa nachádza podlahové kúrenie, čo rozhodne zvyšuje komfort celého bývania. Spálňa je orientovaná na severozápad a detská izba na severnú stranu. Zastávaná plocha a nádvorie je 97 m² a 601 m² vám poskytuje priestranná záhrada, na ktorej si dokážete vytvoriť čokoľvek podľa vlastných predstav. Moje meno je Simona Antares a ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.